Tomuto výletu ma vlastne nepriamo inšpiroval môj dnes už nebohý profesor slovenského jazyka zo strednej školy, pán Pavlovič. Bol to veľmi dobrý človek, toleroval naše také tie študentské výmysly a nezbednosti a veľmi pútavo a zajímavo vedel rozprávať o slovenskej literatúre, národovcoch a dejateľoch a z tohto jeho rozprávania mi utkvela obec Dobrá voda, v ktorej dožil svoje posledné roky slovenský národovec, spisovateľ Ján Holý. Ráno aj s bicyklami šup do Rýchlika do Trnavy, tam sme prestúpili na osobák do Jablonice, no a odtiaľ sme vlastne začali svoj cyklový let. Trasu som sa snažil vybrať tak, aby sme šli hlavne po asfaltových alebo teda spevnených cestách a nie po lesných, pretože 2 dni predtým bola na Slovensku veľká búrková činnosť, miestami aj záplavy. A jedna z postihnutých oblastí bola práve aj tu, čo sme videli zo Sobáku, keď sa miestami vliekol krokom, pretože traťoví robotníci odstraňovali blato a bahno z kolajišťa a z výhbiek. Cesta naspäť už nebola taká pohodová, pretože výlet sme skončili v Smoleniciach, už tam osobák meškal asi 10-15 minút, takže v Trnave sme mali najskôr tak málo času, že sme nešli ani na pivo. No a keď sme sa hore-dole po schodoch staničných vytrepali na nástupište, vysvetlo, že náš rýchlik bude meškať najskôr 4 hodiny, potom pol hodiny, potom 70 minút. Takže sme sa vrátili naspäť na stanicu, teda do pristaničnej krčmy a tam sme si dali pivo a čakali na vlak. Lenže pivo bolo strašne podchladené a preto aj teraz možno počuť na mojom hlase, že je taký trochu zatiahnutý. V Radišti pod Vrátnom krásna pamiatka, zrekonštruovaný vodný mlyn. Ináč keď som čítal rozhovor majiteľa mlynu, ako postupoval pri rekonštrukcii, ako mu zle robil byrokratický aparát v podobe ochranárov, no tak všetká česť, že sa mu to podarilo dokončiť. Naše novodobé polia a lúky, noveru z tých solárnych panelov sami nenájdeme, no ale niekto na nich dobre zarába. Tak a navyše stúpanie máme za sebou. Zaujímavé na tejto chôte je, že sú tam 2 smerovníky. Jeden turistický, ten spravuje Trenčiansky samosprávny kraj. Druhý cyklosmerovník, ten spravuje Trnavský samosprávny kraj. Rarita je, že každý ukazuje inú nadmorskú výšku a rozdiel o 11 metrov to už je dosť veľa. Takže platí to staré, keď dvaja robia to isté, nemusí to byť to isté. Obec Dobrá voda, je to veľká, pekná dedina s bohatou históriou, aj pamiatky sú tam historické, vidno, že sa o ne starajú. Len škoda, že veľký kostol, ktorý je na námestí, je uzamknutý, takže sa nedá ani len cez zasklené dvere mrknúť dovnútra, do interiéru. No a potom pamätná izba Jána Holého. Je jasné, že návštevníkov tam veľa nechodí, takže tam nebude dosi non-stop k dispozícii. Je tam telefónne číslo, kde sa dá dovolať, to sme ani neskúšali. No ale aspoň pri objekte mohla byť nejaká tabuľa, ktorá by oboznámila so životom tohto našeho velikána. Na pranieri boli železné putá, ktorými pripútali previnilcov a ľudia, čo išli okolo nich, mohli im spôsobovať rôzne príkoria, posmievať sa im, opľúvať ich a hádzať na nich blato. Nielen kultúrové človek živý a tak dobre padlo zastaviť sa v miestnej, to ani nemôžem povedať krčme, to bola reštaurácia veľmi pekná, načapovali tam výborné pivo, svíjany, desinku, len potom sa nám už nechcelo ochutnávať vodu z pekne upraveného prameňa, ktorý je v obci. Dechtice. Tu sme len prefrčali, ale nedalo mi nezastaviť sa a neodfotiť si tento krásny pamätný areál pre svojich padlých občanov vo vojne. Odbočka ku kláštoru svätej Kataríny, alebo teda na Katarinku, ako to nazývajú. Tu sme chvíľu rozmýšľali, či to ešte stihneme, či nestihneme, bo žiaľ pri týchto cestách, keď sa vraciame rýchlikom, na ktorý už máme kúpené lístky a miestenky pre seba aj na bicykel, no tak je dosť problematické ísť neskôr. Nakoniec sme teda išli, valili sme hore kopcom o dušu, no stálo to za to. Je to rozsiahlý komplex, síce už teraz len vlastne ruiny, ale
nadšenci dávajú čiastočne do poriadku, rekonštruujú tento objekt. No a človek na tom mieste až priam cíti, ako to dýchá tou históriou. Len škoda, že sme tam nemali o hodinku viac času si to v pohode vychutnať. Asi 2 mesiace som mal takú minikamerku malú, na ktorú som si pracne vymyslel z oceľového plechu držiak. No a celé to bolo potom na takom ministatíve priamo na riadidlách pripevnené, aby som tie svoje zábery mohol oživovať aj takto. No ale čo sa nestalo? Prišli sme k Katarínke, bicykel sme tam nechali na začiatku, pretože ten objekt bol veľký a tam bol len taký chodník pre chodcov. Ľudí tam veľa nebolo, tak sa mi nechcelo, ani alarm som neaktivoval. No a kamerka s bicyklom tam stála, to vidno ešte na tom zábere, ktorý je tu. No a keď sme sa vrátili, sme sa náhlili, tak neviem, či tam bola, či nebola, alebo či potom tou rozbitou cestou z tej Katarínky, keď sme valili na hlavnú, mi vypadla, aj keď neviem ako. No ale proste kamerky nebolo. No nič, stávajú sa aj horšie veci. Tak v Smoleniciach pri stanici sme si dali na počesť kamerky, jednu koniferku a bolo.